This meditation is very effective in overcoming anger with regards to people. Táto meditácia je veľmi efektívna pri prekonávaní hnevu, čo majú ľudia v sebe. It brings about very healthy relationship between people. Privádza alebo spôsobuje veľmi zdravé vzťahy medzi ľuďmi. If it becomes strong, then many good things in life also happen. Keď sa stane silnou, tak sa veľa dobrých vecí stane v ľudských životoch. In fact, many of, if not most of the good things in life can be brought about if your loving kindness is strong. Dá sa povedať, že veľa dobrých vecí sa vám dostane do života, pokiaľ je vaša milujúca všímavosť, milujúca láskavosť silná. We first try to calm ourselves and make our mind mindful. Najprv sa pokúsime ukludniť a spraviť naše mysle všímavé. And after that, you have to think of someone whom you love and care for. Potom môžete si spomenúť na niekoho, na koho vám záleží a koho máte radi. It should be somebody who is still alive, not dead. Mal by to byť niekto, kto stále žije. Somebody that you do not have much, do not have any strong anger for. Niekto, voči komu nemáte príliš silný hnev. Somebody, when you think of him or her, loving kindness very easily arises. Niekto taký, na koho keď si pomyslíte, tak prirodzene zrastie vaša láskavosť. When this feeling has become strong enough, then you can also try to give it to other people. Like people in the group here. Keď sa tento pocit zosilnie, tak ho sa môžete pokúsiť dávať ďalším ľuďom, napríklad ľuďom z tejto skupiny. Okay. Dobre, tak to vyskúšam. Again, take deep breaths and as you breathe out, relax. Opäť zhlboka sa nadýchnite a keď vydychujete, tak sa uvoľnite. Again, try to relax from head to feet. Uvoľnite sa od hlavy až k nohám. As you relax, suffuse peaceful clarity. A ako sa uvoľňujete, nechajte rozprestrieť kľudnú jasnosť. Uvoľnite vrchol hlavy až ku krku. Relax the shoulders, down the arms to the fingers. Uvoľnite si ramena dolu rukami až k prstom. Uvoľnite si hruď dolu až k ruku. Uvoľnite si nohy až dolu k prstom na nohách. Continue to relax from head to feet.
Končujte v uvoľňovaní, relaxovaní od hlavy až k nohám. Continue to let the peaceful gravity flow from head to feet. Nechajte kľudnú jasnosť plynúť od hlavy až k nohám. And inside your heart, you softly repeat. Ako vnútri svojho srdca jemne opakujte. May I be safe. Nech som v bezpečí. May I be at peace. Nech som kľudný. May I be healthy. Nech som zdravý. Nech žijem šťastný. Continue to keep your heart peaceful, soft and clear. Udržujte svoje srdce kľudné, jemné a čisté. The same wishes in Pali. A recitujte tieto recitácie v Pali. As you continue to keep your mind, your heart, peaceful and clear. Popri tom udržujte svoju mysel a svoje srdce kľudné a jasné. Think of somebody you love and care for. Teraz myslíte na niekoho, na koho vám záleží, koho máte radi. Imagine the person is now sitting close to you. Predstavte si, že táto osoba sedí blízko vás. And by thinking of the person, loving kindness easily or spontaneously arise.
A tým, že myslíte na túto osobu, milujúca láskavosť spontánne vznikne. Think of the person's good qualities to arouse more loving kindness. Myslíte na dobré kvality, vlastnosti tejto osoby, aby sa zväčšil prúd vaše milujúce láskavosť. Think of how he or she has made you happy. Myslíte na to, ako on alebo ona vás spravili šťastným. When there are good feelings arising, you wish may he or she be safe. Keď vám tieto dobré pocity vznikajú, stúpajú, tak si vylejte, nech je on alebo ona v bezpečí. Nech je v kľude. Je healthy. Nech je zdravý, zdravá. A live happy. Nech žije šťastne. Bring the person closer to your heart and continue to give loving kindness. Prijdete túto osobu bližšie k vášmu srdcu a pokračujte vo vysielaní milujúcej láskavosti. Be safe. Nech je v bezpečí. Be at peace. Nech je v kľude. Be healthy. Nech je zdravý, zdravá. Be happy. Nech žije šťastne. Continue to keep the person in mind and suffuse loving kindness. Pokračujte v udržovaní tejto bytosti vo vašej mysle a rozširujte ďalej milujúcu láskavosť. And continue to recite the metta wishes. A ja budem pokračovať v recitovaní metta. Yeah.
Všetkým prítomným v skupine. Think of every one person like members of spiritual family. Pomyslite na každého prítomného ako na člena nejakej duchovnej rodiny. Who are trying to find peace and bring peace to the world. Tí, ktorí sa pokúšajú nájsť kľud a priniesť aj kľud do sveta. We all present here is safe, free from dangers. Nech sú všetci prítomní v bezpečí od nebezpečenstia. Nech sú všetci v kľude, oslobodení od mentálneho utrpenia. Be healthy. Free from physical sufferings. Nech sú zdraví, oslobodení od fyzického utrpenia. A nech žijú šťastne. Continue to give loving kindness to those around you. Pokračujte vo vysielaní milujúce láskovosti voči tým, ktorí sú okolo vás a tým, ktorí sú ďalej. Anika.
heart just start thinking of beings further away all around Bratislava. A môžeme začať myslieť na bytosti, ktoré sú ďalej v celej Bratislave. Starting with all those that are in this building. Začneme všetkými tými, ktorí sú v tejto budove. And all the other further away in the city. Môžeme ísť ďalej do mesta. You see in Bratislava, think of all those people in the house and around your house. Myslíme na všetkých ľudí, ktorí zostávajú v Bratislave, ktorí to majú domy a byty. May all beings in Bratislava be safe. My sú všetci ľudia v Bratislave v bezpečí. Be at peace. Nech sú v kľude. Be healthy. Nech sú zdraví. And live happily. A nech žijú šťastne. Bring your awareness back to the hall. Priviete svoju pozornosť späť do hlavy. Feel again the people around you. Precíte opäť ľudí okolo vás. Continue to give loving kindness to all people around. Pokračujte dávne milujúce láskovosti všetkým ľudí okolo vás.
Bring your awareness back to heart. Priveďte svoju pozornosť späť ku srdcu. Feel the peace and clarity inside. Precíťte kľud a jasnosť, ktorá je vnútri. May my heart be pure and clear. A prajte si, nech je moje srdce čisté a jasné. May all beings be happy. A všetky bytosti sú šťastné. Dobre, môžete otvoriť oči. Nejaké otázky ohľadom tejto meditácie? Zvyčajne pri praktikovaní metta začíname pri sebe. Giving metta to oneself means making oneself as peaceful as possible. Dávanie metta samému sebe znamená privedenie seba do stavu kľudu, do najväčšieho kľudu, aký je len možný. Like you ask yourself, do I want to be happy? Ako keby sme sa pýtali sami seba, prečo chcem byť šťastný? No, of course, everybody wants to be happy. Samozrejme, každý chce byť šťastný. Don't you want to be happy? Nechceš byť šťastná? Of course. Huh? Samozrejme. So how to be happy? Takže ako môžeme byť šťastný? One way is to make sure your body is relaxed. Jeden spôsob je, že si uvoľníte telo. There's no physical pain. Že v ňom nie je žiadna fyzická bolesť. And the mind be at peace. A nech je mysel v kľude. That's why we start first to relax and to try to suffuse peaceful clarity. A preto začíname na sebe. Uvoľníme sa a rozprestrieme a rozložíme po tebe kľudnú jasnosť. When you can do that, then you're already giving metta to yourself.
Keď on dokážeš robiť už toto, tak to znamená, že si dávaš meta, čo je budúce láskovosť. Then you can give to others more effectively. Potom ju vieš dať aj ostatným viac efektívne. If you cannot give to yourself very well and you want to give to others, it is still possible. Pokiaľ ti to nejde dávať ju sama sebe, ale chcela by si ju dávať ostatným, tak je to možné. After that you can try giving to yourself. Potom sa môžeš vrátiť opäť k sebe. I notice that seems that in the West sometimes it's difficult for people to give metta to themselves, love to themselves. Všimol som si, že na západe majú ľudia veľké tento problém, že je pre nich náročné dávať samých sebe metta, mať samých seba rád. There are few possible reasons for this. Je na to zo pár odôvodení alebo možných dôvodov. One is the not good enough syndrome. Jeden je tzv. Nikdy nie je dostatočne dobrý syndrom, že nie ste dostatočne dobrý. This is found in many competitive societies where the parents tell the children they are not good enough. Tento syndrom sa vyskytuje v mnohých spoločnostiach, kde je vysoká konkurencia, kde sú vysoké nároky, kde rodičia napríklad hovoria svojim deťom, že nie sú dostatočne dobré. You must understand this may be said not because you're not good enough, but because they want you to be better. Musíte pochopiť to, že vám to nehovoria, pretože vy ste neboli dostatočne dobrí, ale preto, že chcú, aby ste boli lepší. Maybe it should be rephrased like this. You are very good, but you can be better. Možno by sa to dalo povedať trochu inak. Napríklad, že ste veľmi dobrí, ale môžete byť ešte trochu lepší. In the Buddhist viewpoint, everybody is good enough for something. Z buddhistického pohľadu je každý dostatočne dobrý. Because a human being is born from good karma. Pretože už len to, že sme ľudia, že sme narodili ako ľudské bytosti, sa stalo vďaka našej dobrej karme. The base of the human mind is happy and pure. Základ ľudskej linie je čistý a šťastný. The second possible cause is they think that giving love to themselves is selfish. Druhý možný dôvod je, že ľudia si myslia, že dávať lásku samému sebe je sebecké. In the Buddhist viewpoint, giving love to themselves is not selfish. Ale z buddhistického uhla pohľadu dávať samú sebe lásku nie je sebecké. Because this is a kind of spiritual love and happiness. Pretože toto sa jedná o určitý druh duchovnej lásky, duchovného šťastia. Which means that to want to be unselfish. Which means we want to be unselfish, yes. Čo znamená vlastne toto proces dávania na tej lásky sami sebe, že chcete byť nesebecký. Yes. To be less egoistic. Byť menej zvedavý. Menej egoistický. The third may be cultural. A tretí dôvod môže byť kulturálny. That means person has this original sin. Tu sa hovorí, že ľudia majú pôvodný hriech, prvotný hriech, počiatočný hriech. Because deep inside you, you're bad. Pretože niekde v pozadí ste zlí. In the Buddhist you also have something like this. Aj buddhisti majú niečo také podobné. Because Buddhist also we say that human being is born because there's craving, anger, delusion. Inú vec, ktorú buddhisti hovoria je, že sa ľudia rodia ako ľudské bytosti vďaka chtivosti, hnevu a zastrpenosti.
But we say that it's not only bad, there's also good in every one of us. Ale taktiež hovoríme, že nie je to len zlé, je tam aj dobré v každom z nás. In fact, a human being is of great potential. V skutočnosti sú ľudské bytosti veľký potenciál. If you look at the power of consciousness that is in everyone, it is very powerful. Keď sa pozriete na silu vedomia, ktorá je v každom, tak tá je veľmi veľká. All you need to do is to bring out that goodness. Čo je dôležité je rozvinúť to dobro. If you can do this for yourself, then you can also think of it in the same way for others. A pokiaľ to dokážete voči sebe, tak viete tým spôsobom mysleť aj voči ostatným. And then if you can appreciate the goodness in others, you can give loving kindness to anyone. A pokiaľ viete oceniť dobro v ostatných, tak viete dávať milujúcu láskavosť každému, hocikomu. I've been teaching meditation for many years now. V súčasnosti už učím meditáciu po mnohé roky. Maybe 20 years? Možno 30. Teaching meditation is a very difficult job. A učiť meditáciu je veľmi náročné. When I see the newcomer coming to meditate, I say, inside me I shake my head very difficult. Keď vidím niekoho nového, kto príde meditovať, tak pokrutím hlavou a hovorím, to bude ťažké. But I still do it because I can see potential. Ale aj tak to urobím, pretože väčšinou vidím ten potenciál. I always tell people, most of you are better than me. Väčšinou ľuďom hovorím, väčšina z vás je lepších ako som ja. The only difference that I was born in a place and I could meet with the right teachers at the right time. Jediný rozdiel je, že ja som sa narodil na mieste, kde som sa mohol stretnúť so správnymi učiteľmi na správnom mieste. Na správnom čase. If I look at the analysis of character according to some Buddhist principles. Look at the analysis of character. Keď sa pozrite na analýzu charakteru. According to some Buddhist principles. Podľa určitých buddhistických princípov. I come under the deluded type. Tak ja pochádzam z zastúpeného typu. For example, the deluded type, when they eat food, the food go all over the place. Napríklad tieto typy, teda zastúpené typy, keď jedia, tak je jedlo kolom dokola. That's what happened to me when I eat, the food goes all over the place. To sa deje mne, keď jem, tak to jedlo je všade na stôl. So, you know, this type of deluded temperament is very difficult to meditate. Napríklad tieto typy, tieto zmetené alebo zastopené typy, pre nich je veľmi ťažké meditovať. So luckily I was born in a place where I meet the right teachers at the right time. Našťastie mám trocha dobré karmy a narodil som sa na správnom mieste, v správnom čase a mohol som stretnúť tých správnych učiteľov. So, even now I start teaching people meditation. Takže aj teraz ešte stále začínam učiť ľudí meditovať. I'm sure many of you are not the deluded type. A som si istý, že mnohí z vás nie sú tie zmetené typy. Ak sú vegetariáni, ja som práve začala byť tak trochu vegetariánka nejako postupne, lenže ja mám ten problém, že ja vidím ako keby aj v tej zelenine a v ovoci ako keby živé bytosti. Čiže mám z toho taký zvláštny pocit, že keď už nejeme tie zvieratá, tak vlastne, že čo máme jesť, lebo ja mám z toho také zmiešané pocity, ako keby aj to ovoci a zelenina boli ako keby tiež živé.
according to Theravada system of thinking, the most important thing is comes from the mind. A v teravadovej tradícii, alebo podľa teravadového buddhizmu sa hovorí, že najdôležitejšia vec je to, čo vychádza z mysle. And the teachings are teachings about karma. A tie, to učenie je učenie o karme. That means when we do something, it depends on the nature of our will and intentions. To znamená, že keď niečo robíme, tak to vychádza z prirodzenosti našej vôle a našich zámerov. That is what we call wholesome karma and unwholesome karma. To je to, čo mu hovoríme, prospešná karma a neprospešná karma. If there's craving, anger, delusion, then there's unwholesome karma. Keď je tam chtivosť, hnev a zastupenosť, tak sa jedná o neprospešnú karmu. If there's mindfulness, loving kindness, and detachment, then it's wholesome karma. Pokiaľ je tam všímavosť, láskavosť a odpútanosť, tak sa jedná o prospešnú karmu. If, for example, you eat some food. Napríklad, jete nejaké jedlo. Why do you want to eat the food? Prečo ho chcete jesť? Purpose. Čo je dôvod? Because you have to eat, otherwise you die. Pretože ho musíte zjesť, inak by ste zomreli. But don't people eat because of other reasons. They like to enjoy. Are they eat because of others? Some people like to eat because of other reasons. A niektorí ľudia jedia aj z iných dôvodov. For example, a person does not like me to eat so much. Napríklad niektorí ľudia nemajú rádi toľko jedla, alebo jesť tak veľa. For example, some Chinese in Malaysia eat 7 times a day. Ale zase napríklad niektorí ľudia v Malajzii alebo v Ázii jedia aj 7 krát denne. I know some airplanes when you go and eat, they keep serving you food from the time you get up to the time you get off the plane. Napríklad poznám miesta, kde podávajú jedlo od času, kedy si sadnete, až kým neodídete. Stále vám budú dávať nové a nové jedlo. It's not necessary. No, ale nemusí to tak byť. And look at the question now of vegetarianism. Tak pozrime na tú otázku o vegetariánstve. In the early teachings of the Buddha, monks were not disallowed to eat meat. V skorších, v skoršom učení Budhom mnísi nikom nebolo zakázané jesť meso. You must understand that in those days, those monks were beggars. Musíte pochopiť to, že v tých dňoch mnísi boli zobráci. They live in the practice of the present moment. Žili iba v prítomnosti, žili iba pre praktikovanie prítomného okamžiku. So what they were given, they just take and eat. Takže to, čo im bolo dané, to zjedli. Because when they receive the food, they are mindful. They don't have craving, they don't have anger, they don't have delusion. Pretože keď dostali to jedli, tak boli všímaví. Nemali v mysli ani hnev, ani zaslepenosť, ani chtivosť. So the law of karma operates in the consciousness. Takže zákon karmy funguje alebo operuje v vedomí. But if the monk suspects or thinks that this meat was killed for him, then he cannot eat. Ale pokiaľ má mních obavy, že to meso, ktoré mu bolo dané, bolo dané, zabité len pre ňo, tak ho nemôže jesť. This is the general principle followed by the Buddha, by the early Buddhist monks. Toto je všeobecné pravidlo, ktoré bolo dodržované tými prvými Budhom a aj prvými mníchmi. Nowadays people do give the reason that if you don't eat meat, who's going to kill? Ale v súčasnosti už ľudia riešia tento problém, že pokiaľ nejete meso, kto ho zabije? You think you're able to stop that in Slovakia? You're able to stop killing of animals in Slovakia? Myslíte si, že
dokážete zastaviť zabíjanie zvierat na Slovensku? To bolo dosť náročné. You can reduce it to some extent. Môžete to znížiť do určitého, do určitej medze? So in the case of Leyte, it may be wise to eat vegetables. V prípade laikov je rozumnejšie sa stravovať na zelenine. Generally I recommend vegetarianism. Všeobecne odporúčam vegetariánstvo. But eat vegetables wisely. Ale rozumné vegetariánstvo. Because if you do not eat a balanced vegetarian diet, you will be quite sick. Pretože pokiaľ nejete vyrovnanú vegetariánsku stravu, tak môžete z toho dosť ochorieť. For example, in Malaysia, we had this retreat in a Chinese temple. It was pure vegetarian. Napríklad ja som mal v Malézii zásad v čínskom chráme a to bolo čisto vegetariánske. There was a lot of food. Bolo tam veľa jedla. There was a very tasty food. Veľa chutného jedla. But in one week, people started fainting. Ale po jednom týždni ľudia začali odpadávať. Unbalanced diet. Nevyvážená strava. They have to supplement because they get a lot of vitamins and stuff. Chýbali im doplnky, chýbali vitamíny. As for life in vegetables and plants, the Buddhist does not have that teaching. A keď sa, čo sa jedná z života v zelenine a v rastlinách, tak toto Budhové učenie nehovorí. According to Buddhist teachings, the plants come under a different system. They do not come under the karmic system. V buddhistickom učení rastliny prichádzajú, sú zaradené do iného systému, nie sú v karmickom systéme. But still you eat vegetarian and that vegetables and you have great anger delusion, it is bad karma. Ale aj tak, pokiaľ jedete zeleninu a máte hnev, chtivosť a zaslepenosť v mysli, tak je to pre vás zlá karma. Chop up a vegetable, it doesn't come under killing. Ale pokiaľ odseknete zeleninu, tak sa to sa vám to nehľadí ako na zabitie. Okay. Poriadku? Nejaké ďalšie otázky? Ja som sa chcel spýtať, či poznám učenie Jiddu Krishnamurtiho, ak áno, tak či by ho vedel dať tomu stotožiť s buddhizmom? Yes. Áno. Let's put it a very philosophical way that the Western mind likes it. Keď sa to pozrieme z filozofického pohľadu, tak západné mysle ho majú radi. K nemu inklinujú. But what I think is missing is a systematic way of meditation. Ale jedna vec tam chýba a to je systematická meditácia. So the question was like, if you think that Slovaks are narrow-minded and kind of a dumb or something. Well, I've been coming to Slovakia many times over the past 10 over years. Na Slovensko chodím už vyše 10 rokov a bol som tu veľakrát. I've not met many Slovaks. Ale nesedol som veľa Slovakov. I've met some. Stretol som zo pár. Yeah. What do you think of Slovaks? Niečo o Slováku? The young men are heroes. Mladí ľudia sú hrdinovia. Women are still women. A ženy sú stále ženy.
I like slova babičkas. Mám rád slovenské babičky. When I see them, they always bring me collage. Keď ich vidím, tak mi vždy donesú nejaký koláč. I don't think they are more narrow-minded than other people. Mm. Mm. Nemyslím si, že sú viacej obmedzení ako ostatní ľudia v Európe. Maybe they are not so exposed to the different traditions and teachings. Možno len nie sú až tak vystavení ostatným tradíciám a iným učeniam. This is also not really the fault, because not many teachers get to come here. Ale toto tiež nie je úplný dôvod. Skôr ten dôvod vidím v tom, že sem nechodí až tak veľa učiteľov iných náboženstiev. But those I met, I teach, okay, all okay. Ale tých, ktorých som stretol a ktorých učím, tak tí sú väčšinou v poriadku. Of course, there are one or two that are a bit funny upstairs. A samozrejme, stane sa, že sem tam príde niekto, kto je trošku pomätený tam hore, ale to sa stáva skoro všade. This I think comes from the very more remote places where there are not so much exposure and they live in the world of their own. To sa hlavne deje, pokiaľ prídu ľudia, ktorí žijú na samotách a nie sú moc vystavovaní iným vplyvom a žijú si takým svojim svetom alebo vo svojom svete. And this is not unusual, because in any other countries there are also such places where they are very remote and people don't get contact with anything. Ale toto nie je až také nezvyčajné, aj v iných kútoch sveta a v iných krajinách sa nachádzajú takéto odľahlé miesta, kde žijú ľudia a nemajú kontakt s okolím a stretávam sa s nimi aj inde. Allow me to make one or two criticisms. Ale dovoluj mi to... Criticize them? Yes. A dovoluj mi to criticizovať. Drink too much beer. A criticizovať Slovákov, akože by to na nás. Pijeme veľa piva. You eat too much meat. A jeme veľa mesa. I think it's more healthy and more mindful to do less of those things. Myslím si, že je zdravšie a lepšie pre všímavosť troška znižiť dávky týchto vecí. Ešte ďalšie otázky? Čo si myslíte o živote za svetlou meditácii a socializácii človeka do spoločnosti? Je ten človek potom asociálnejší v duchu? Alebo teda v správaní? Yes, well. Áno, môže viesť tento, aj takýto človek sociálny život. Myslíš, tu boješ, že vidím, kde je to súčo? Vidíte tam tých dvoch chlapcov, ktorí tam meditovali už pár mesiacov, myslíte si, že sú nejakí asociáli? This fellow, you think he's antisocial? Myslíte, že ja som asociál? Sometimes I think he talk too much. No, I need to translation. Želaj veľa rozprávam. Asi preto mi dali mikrofón do medzi predúst. You see, there are some people, when they go into intensive meditation, they become very serious. Ale je pravda, že sú ľudia, ktorí keď prídu na intenzívny zásad, na intenzívne meditácie, tak sa stanú veľmi seriózni. And the seriousness in the practice gain more results. Pretože väčšinou serióznosť v praxi dáva väčšie výsledky. Ale stále sú to laici. When you go out to the world, you have to be socialized. Keď vyjdu von do sveta, tak sa musia socializovať. It doesn't mean you cannot be mindful, it doesn't mean that you cannot practice. Neznamená to, že nemôžu byť všímaví, alebo že nemôžu praktikovať.
Sometimes this happens when somebody could be intensive practice to come back and become antisocial. Ale stáva sa, že ľudia chodia na intenzívne meditácie a keď sa vrátia, tak sa stanú trochu asociálni. This is called lack of clear comprehension. O tomto sa hovorí nedostatok jasného porozumenia. But being antisocial and being disciplined are two different things. Ale byť nesociálny a byť disciplinovaný sú dve rôzne veci. After practicing, he finds that a lot of things people do outside or his friends are doing are not very wholesome. Po takých intenzívnych praktikách sa veľakrát ľudia vrátia späť a uvedomia si, že veci, ktoré ostatní ľudia robia, nie sú až tak prospešné. Exactly, he goes back and all his friends are in the hospital drinking beer, and they get drunk, then he doesn't go there anymore. No. It's not being antisocial, it's being sensible. Napríklad sa vráti z takého zásadu a zistí, že všetci, alebo nejaká skupina jeho kamarátov idú do krčmy a chlascu, tak to, že on nejde do tejto skupiny, nie je nesociálne. To, tomu sa skôr hovorí, je to, že je to múdre. Ale pokiaľ ideš si zahrať hokej alebo pozerať hokej, tak na tom nič nie je, kľudne to môžeš ďalej robiť. In fact, I think if you practice meditation properly, the mindfulness increases, the loving kindness increases, you become a better person in society. Naopak, ja si myslím, že pokiaľ praktikujete meditáciu, tak sa vám zvýši všímavosť, zvýši sa vám láskavosť a vlastne sa stanete lepším človekom v spoločnosti. I agree that sometimes this may be a fault of certain teachers and traditions. Ale súhlasím, že to, k tomuto môže dochádzať aj vďaka určitým tradíciám, určitým učiteľom, pretože niektorí bývajú dosť extrémistickí. Yes. Ďalej? Som sa vám z druhého konca spýtať na to, čo si myslí o tom, ak niekto medituje alebo praktizuje niečo z toho východného učenia kvôli tým vedľajším účinkom. Mohol viac pracovať, menej spať, lepšie obstáť v konkurencii alebo takéto niečo. Hej? Ako dostáva sa to? Neviem, ako vám odpovedať. Well, in this world there are many people, meditation, there are many types of meditation nowadays. No, na tomto svete je mnoho druhov meditácie. Nowadays a lot of meditation, a lot of this one called mind training techniques have come under meditation. Veľa tzv. Tréningov mysle sa tiež zaraďuje pod pojem meditácia. In this way you can put two types. A sa môžeme zaradiť dva typy. One is the real spiritual practice and the other one is worldly. Jedna je ozajstné duchovné praktiky, a druhé sú svetské. In the worldly practice, it's not uncommon for them to be commercialized. V tých svetských praktikách nie je nezvyčajné, že sú využívané komerčne. There is a question of morality there. Je tam, teda tam zohľadne určitú otázku morálky. We don't say that anybody who charges money for teaching meditation is immoral. Nehovoríme, že každý, kto si účtuje peniaze za učenie meditácie, je nemorálny. Just like a doctor who gives medicine to people and charges money, we don't call him immoral. Podobne ako doktora, ktorý lieči ľudí a predpisuje im lieky a pýta si za to peniaze, nenazývame ho tiež, že je nemorálny. It depends on how much he charges. Ale otázka je, ako veľa.
si zapýta. Yeah. The same with this commercial type of meditation. What you can tell, definitely they are not very spiritual. A takto podobne to je aj s týmito svetskými druhmi meditácií. A čo sa dá jednoznačne povedať je, že nie sú až také duchovné. Real spiritual teacher wouldn't charge anything. Ozajstný duchovný učiteľ by si nepýtal nič. Okay. Nemal by fixný poplatok. Dobre? And you ask, where does he get the fish food to eat? Tak sa možno spýtať, odkiaľ má jedlo, ktoré je. People ask me, how do you manage to survive? Ľudia sa ma pýtajú, ako sa mi darí prežiť. No, people support me. Ľudia ma podporujú. And ask for money. Ale ja si nič nepýtam. That's why there's these rules of monks, no? Of handling of money and so on. Napríklad sú na to vyslovene pravidlá pre mníchov. Pravidlá ohľadom narábania s peniazmi. Yes. What are they, these rules about handling the money and so on? For example, they're not supposed to accept gold and silver. Napríklad, mnísi nesú, nemôžu prijať zlato a striebro. So it's given to other people to take care. Takže sa to potom dáva iným ľuďom, aby sa o ňu postarali. Can people ask me, what happens if your friends who keep money from you take away all your money? Keď sa ma niekedy aj ľudia pýtajú, že a čo spravíš, keď si nejakí tvoji priateľia zoberú všetky tvoje peniaze? They want to get paid. Pokiaľ chcú, nech si zoberú hocičo. Nie, aj tak by som neumrel. Abo z toho by som neumrel. Ale keď to majú dnesie o mnoho ľahšie, takže oni nepotrebujú peniaze, nemusí ich vypýtať, peniaze dodajú, ale my musíme za tie peniaze robiť. Čiže potom sa vrátiť z tej meditácie do toho praktického života, ako si udržať vtedy tú rovnováhu. Je to jeden z dôvodov, prečo sa ľudia stávajú v nísi? I think that's why daily life, the first important thing is organization. Ale v dennom živote prvá dôležitá vec je organizovanosť. If you organize your work and time properly, then there will be more time and more peace of mind. Keď si poriadne zorganizujete deň na prácu a rôzne veci, ktoré musíte urobiť, budete ho nejakým spôsobom dodržovať, tak vám vznikne viac času na udržanie kľudu v mysli. Ale budú tam musieť byť aj nejaké obete. Záleží na tom, ako veľa svetského šťastia chcete, ako veľa duchovného šťastia chcete. You see, what I give you an idea tonight is first the idea or the experience, what mindfulness is. Prednešok by som vám dal zo pár takých bodov na uvedomenie. V prvom rade si uvedomíme, čo je to všímavosť. Second, to give you an idea what loving. V druhom prípade je dobre si uvedomiť, čo je to láskavosť, alebo milujúca láskavosť. Now, what happens in your daily life practice revolves around these two things. Čo sa môže stať v dennom živote, keď praktikujete tieto dve veci? When you deal with people and society in your house and family, loving hands plays a big part. Pokiaľ sa zaoberáte ľuďmi a ste udržovaním domácnosti, tak láskovosť udržuje ľudí pokope. Outside that, it is a question of how mindful you can be. A mimo tejto, dajme tomu rodiny a mimo tých svetských domácich vecí, je potom otázka, ako viete byť všímaví.
And then from the moment you wake up, you try to have a clear awareness, peaceful awareness. Takže od momentu, keď sa zobudíte, tak sa snažíte mať jasné uvedomenie, čisté, jasné vedomie. And so from moment to moment, until you come back to sleep, you try to live that mindfulness. Takže od z momentu k momentu, od zobudenia, až či nezaspíte, sa snažíte udržať toto uvedomenie. When you start dealing with people, you always have this loving kindness. A keď začnete sa nejakým spôsobom kontaktovať s ľuďmi, jednať s ľuďmi, tak sa vždy snažte mať túto láskavosť v sebe. When you wake up, the baby is crying, and you have loving kindness. Zobudíte sa, keď vám plače dieťa, tak sa snažte byť voči nemu láskavý. The husband wake up, Zobudí sa vám manžel, je nejaký namosúrený, opäť skúste byť voči nemu láskavá. Prídete do práce a tam sa na vás pozerá šéf, tak opäť môžete byť voči nemu láskavý. Možno to nebude vždy až také efektívne, ale niekedy to môže byť efektívne. A pokiaľ nie, tak stále meditujte na všímavosť. You can do this, your life will be much happier, you'll be less stressed. Pokiaľ sa vám to podarí, tak váš život bude oveľa šťastnejší a menej stresujúci. Just remember these two states of mind. Stačí, keď si zapamätáte tieto dva stavy mysle. You want to go further in vipassana and all that, then you have to go. One night is not enough. Ak by sme chceli ísť hlbšie do rozobrania vipassany, tak tá jedna noc alebo tento jeden večer, čo tu máme, nestačí. Are you always full of loving kindness or are there times where you are frustrated and annoyed? Ste vždy plný láskavosti, alebo ste aj niekedy znudený, alebo nervózny? I'm not always with loving kindness. Sometimes I'm equanimous. But I'm not frustrated with anything. I'm quite happy with that. Nie som vždy plný láskavosti, ale väčšinou som vyrovnaný, nebývam frustrovaný. I think if I'm sick and I'm going to die, I'll still laugh. Laugh? Laugh. Laugh. Myslím si dokonca, že aj keby som zomieral, že by som bol chorý a zomieral by som, asi by som sa aj tak stále smiel. Musíte prejsť, aby ste dosiahli slobodu. Illusion works in so many ways. Zaslepenosť pracuje v toľkých veľa smeroch. This is one of my favorite subjects. Je to jedna z mojich najobľúbenejších tém. Don't try to talk to us. Best way is to learn from experience. A netreba o tom veľa hovoriť, najlepšie je sa poučiť zo skúseností. It's a kind of darkness that's in your mind. Je to určitá temnota, ktorá je v mysli. Sometimes
you think you know something, but you don't know. That's one form of it. Jedna forma napríklad je, že si myslíme, že vieme, čo sa deje, ale v skutočnosti nevieme. Sometimes you don't know anything. That's also another form. Inokedy zase nič nevieme, a to tiež je jedna z foriem zastúpenia. Sometimes it comes as a blank mind. A niekedy to príde ako taká slepá mysl, tupá mysl. Sometimes it even looks very peaceful. Niekedy to dokonca vyzerá aj veľmi kľudne. You look properly, actually it's very stupid. Ale keď sa pozrite poriadne, tak je to vlastne veľmi hlúpe. Bo je tam prítomná hlúposť. Going to this studies, it will help to study some Abhidhamma. Aby sme to rozobrali trocha hĺbšie, museli by sme ísť do Abhidhammy buddhistickej filozofie. Okay, sorry, buddhistickej metafyziky. Chcem sa spýtať, v minulosti som možno tak zaujímavý názor, ktorý si stotožňujem, že ľudia by mali ísť stále cestou z možností, ktoré sú najzrušujúcejšie v danom momente, pretože to je práve tá správna cesta, ktorou by sme mali ísť, aby sme boli šťastní. Že potom sa všetky veci uspôsobia a budeme šťastní a budeme mať to, čo potrebujeme a chceme. A či si teda myslí, že meditácia je správny spôsob, ako rozpoznať práve takéto stavy a pomôcť si nájsť tieto správne cesty? Otázka teda je o tom, že pochopiť, čo sa deje. For example, Buddhist outlook, he said, peace is better than joy. Napríklad v buddhizme hovoríme, že kľud je lepší ako radosť. Freedom is better than peace. A sloboda je lepšia ako kľud. Depends on what you mean by happiness, and what you understand happiness also depends on what you understand is suffering. Sa dostávame k tomu, že čo považuješ za šťastie a čo považuješ za utrpenie. See, most of the people understand happiness when they are connected with joy. Mnohí ľudia považujú šťastie to, čo je spojené s radosťou. Sometimes you see football, you're excited, there's excitement and there's joy. When you see goal? See football. Ah, when you see goal. Napríklad, keď vidíte, ako niekto dá goal, tak ste proste nadšení a cítite radosť. Then you see somebody meditating very quiet and say, what fun is that? A potom napríklad vidíte niekoho meditovať a spýtajte sa, čo to je. When you look at the mind of the individual, conscious of the individual, the one meditating is more peaceful and happy than the one that's getting excited about football. Ale keď by ste sa pozreli na mysle týchto dvoch ľudí, tak by ste si všimli, že ten, ktorý medituje, je viac kľudný a viac šťastný ako ten, ktorý pozerá futbol. So that happiness is not based on feeling. Pretože jeho šťastie nie je založené na pocitoch. Secondly, you see the person meditating with concentration. It is very strong mind. Pretože človek, ktorý medituje, alebo vidíte človek, ktorý medituje, tak má väčšinou veľmi silnú mysel. The person that's excited, his mind is weak. Človek, ktorý je vzrušený a nadšený, tak jeho mysel je väčšinou slabá. Napríklad takéhoto človeka nie je náročné naštvať. Napríklad v súčasnosti sa veľa detí hrá počítačové hry. A keď im ich zoberete, tak začne plakať. You see somebody meditation,
A napríklad si zoberme niekoho, kto medituje, zobudíte ho alebo preberete ho, myslíte si, že by bol nahnevaný? Samozrejme, nie je veľmi. Niektorý to znamená, že jeho praktikovanie nie je dostatočne dobré. Pretože aj keď prebere z tej meditácie, tiež mal by naďalej všímavý. A vtedy je to dobré, to je v poriadku. A preto je napríklad všímavosť dôležitejšia ako koncentrácia. For example, a person having concentration and lightning strikes. Napríklad, zoberme si človeka, ktorý je v koncentrácii a útede blesk. The person with strong concentration but not enough mindfulness, he will wake up and his whole body will shake. No, človek, ktorý teda bol v tejto silnej koncentrácii, on nemal dostatočnú všímavosť, sa prebere a jeho celé telo sa bude triasť. The person is very mindful and the lightning strikes, he feel every vibration that goes through his body. A keď človek medituje veľmi všímavý, odtedy blesk, tak on iba cíti každú vibráciu toho blesku. And he can even get deep inside. A môže dosiahnuť tým hlboký vhľad. Ukončí meditáciu dokonale kľudný. To je rozdiel. Posledná otázka. Záleží na mentálnej poruche. How serious it is. Ako je to vážne. Neurotics, no problem. Neurotici, bez problémov. Psychotics, have to be very careful. Psychotici, môžete nám byť to veľmi opatrnými. Even then I have had some of these people and they are totally cured. Ale mal som zo pár takých ľudí a sú teraz úplne vyliečení. But usually they still need to take medication indefinitely. It's taken, they have to take it. Ale zvyčajne teda musia zostať pri tej meditácii dokonca. But I can warn you, not many teachers are able to handle it. Ale musím ťa varovať, že nie je veľa učiteľov, ktorí sú schopní to zvládnuť, takýchto žiakov. So usually it's better to do it slowly, not intensive meditation. Takže lepšie pre takéto prípady je meditovať pomaly, nie chodiť na intenzívne meditačné zásady. In a big group of people, they usually some. Ale vo veľkej skupine ľudí sa zvyčajne nájde niekto s takýmito problémami. So usually in this big retreats, I'm a psychotherapist or some psychiatrist, psychologist around. Takže zvyčajne, keď mám takéto veľké zásady, tak mám aj k dispozícii nejakého psychoterapeuta alebo nejakého psychológa. A vtedy sa dá teda vidieť, že či nám, že či dokáže pomôcť. Môžem sa spýtať ešte raz tej otázke výživy, že či sa stretol niekedy s pránickou výživou a s pránickým vyživovaním. I really don't know too much of this. I have to meet somebody personally and talk to me. You haven't already? Yeah. Veľa o tom ale neviem. Nikdy som nikoho nestretol osobne, kto by takto fungoval. I suppose it is possible to some extent. Because in Buddhism say that you don't feed only on solid food. You can feed on other things. Ale do určitej miery je to možno možné, pretože aj buddhisti hovoria, že nie sme živení len hmotným jedlom, sme živení aj inými vecami. For example, there's such thing as piti bhoga, joy, food as joy as food. Napríklad je niečo také, ako v Pálistom hovorí piti bhoga, je to radosť ako jedlo. People who
go into concentration, deep concentration, you don't have to eat much. Ľudia, ktorí dokážu ísť do hlbokých koncentrácií, nepotrebujú veľa jesť. And during the time when the Buddha fasted, it seems that they was injected food. Napríklad sa hovorí, že v čase, keď sa Buddha postil, tak dévovia mu dávali jedlo do jednoho dovnútra, mu proste strekovali jedlo. But here you are more interested in not so much of what type of food, but whether you practice the right way. Ale sú dôležitejšie veci ako správne jedlo, skôr je dôležité sa pozrieť, že či praktikujeme tou správnou cestou. I guess our time is over. So we have a small closing by thinking of loving kindness for all beings again. Takže máme malý záver. Opäť pomyslíme, alebo budeme vysielať lásku s všetkým bytostiam. Just keep silence and try to give loving kindness and compassion to the whole world. Sa udržujte v tichosti a snažte sa dať láskavosť a súcit celému svetu. Because when you do it together in a big group, the effect is stronger. Pretože keď to robíme spolu, sme to veľká skupina, ten efekt je silnejší. Thank you very much. Okay. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne.